príjemný dobrý deň, milí hostia. Po roku opäť ožívajú priestory našej školy ľudovým remeslom, folklórom a umením. Zdalo by sa, že tieto prvky sa postupne z nášho života vytrácajú, ako by ustupovali technickej moderne, elektronizácii, pohodliu a konzumu. No, opak je pravdou. Až pri organizácii takéhoto podujatia si uvedomíte, koľko ľudí vlastne žije a zaoberá sa remeslom. Zistíte, že sused naproti pletie košíky. Dozviete sa, že v nedalekých Hencovciach nejaký pán vyrába drevené člny. Zistíte, že na Slovensku máme majsterku sveta v pečení perníkov a že je ochotná precestovať 300 kilometrov, aby sa so svojím umením predstavila aj tu a rozdala inšpiráciu druhým ľuďom. V dnešnej rozdelenej dobe sme našli ďalší vzácny a krásny prvok, ktorý dokáže ľudí spájať. Aj preto si remeselné tradície pripomíname každý rok tu na Strednej odbornej škole drevárskej. Je v nich zaznamenaný život našich predkov. Ako žili, čo varili, ako sa obliekali, čo vyrábali. Ukazuje to, že sa dalo žiť aj bez elektriny, aj bez počítačov. Pre nás je veľmi dôležité, aby sme tieto prvky, zvyky a tradície vnášali aj do nášho života, aby sme na nich nezabúdali a zachovali ich pre ďalšie generácie. Hlavne preto, lebo sú súčasťou kultúry každého národa. Dámy a páni, dovolte mi privítať vás v mene organizátorov na tomto podujatí už na 5. ročníku Dňa remesiel Strednej odbornej školy drevárskej vo Vránove nad Topľou. Osobitne vítam medzi nami primátora mesta Vránov a poslanca Prešovského samosprávneho kraja, pána Jana Ragana. Prednostu Mestského úradu vo Vránove nad Topľou, pána Imricha Kóňu. Riaditeľa Domu kultúry vo Vránove nad Topľou, pána Alfonza Kobielského. Riaditeľa Hasičského a záchranného zboru vo Vránove nad Topľou, pána Jozefa Ondreja. Takisto vítam milých hostí, delegáciu družobnej školy Strednej odbornej školy drevárskej zo Zvolena, vedenú pánom riaditeľom Pavlom Lašákom. No a samozrejme aj riaditeľov základných a stredných škôl z nášho regiónu, ktorí boli takí milí a prijali naše pozvanie. No a v tejto chvíli by som už rád pozval ku mikrofónu sem na pódium riaditeľa našej školy, Strednej odbornej školy drevárskej vo Vránove nad Topľou, pána inžiniera Igora Šestáka. Milé dámy, vážení páni, vážení vzácni hostia, veľmi rád sa prihováram v túto chvíľu všetkým vám, ktorí ste prijali naše pozvanie a prišli ste sem. Vítam aj mladých ľudí zo základných škôl, ktorí sa prišli pozrieť na remeslá. Naozaj tu bolo povedané o remeslá už naozaj veľa a nechcem opakovať tieto slova, ale naozaj tieto atribúty, akým je talent, tvorivosť, zručnosť, remeselnosť, sa spája s tými ľuďmi, ktorí dnes sa majú čím pochváliť. Sú tu na 36 stanoviskách remeselníci z nášho regiónu, ale aj mimo neho. A ja som veľmi rád, že toto podujatie, Deň remesiel Strednej odbornej školy drevárskej vo Vránove nad Topľou sa už stáva takým tradičným podujatím, kde už nemusíme týchto našich priateľov, remeselníkov presviečať o tom, aké je to podujatie. Už ich nemusíme planáriť, aby si urobili ten čas a priestor, pretože naozaj mnohí majú aj iné povolania, majú iné záľuby a častokrát sú v časovej tiesni, aby prišli. Pretože už to podujatie má svoj cvenk a oni veľmi radi prídu, aby sa stretli spolu s nami, s verejnosťou, ale aj sami medzi sebou a pochválili sa, čo za ten rok urobili nové, ako sa ďalej dostali. Teda toto podujatie je už tradičné a ja sa teším, že máme tento 5. ročník. Je to signál mladým ľuďom, že naozaj dnes sa oplatí ísť za remeslom. Že sa oplatí študovať na takej škole, ktorá vám prinesie nielen nejaké maturitné vysvedčenie, ale možno, že aj ten výučný list, ale predovšetkým vám prinesie všetkým vzdelanie a zručnosť, ktorú si zoberiete do života.
je to len začiatok toho, čo sa dá ďalej rozvíjať, pretože pokiaľ nebudete ďalej na sebe pracovať, tak ten výrazný úspech nedosiahnete. Toto je prvá pomocná ruka, ale tá najlepšia pomocná ruka je tá, ktorú máte na svojom ramene. Takže dovolte mi nás ešte všetkých privítať na tomto podujatí a zároveň požiadať pána primátora Vrana nad Topľou, pána Jana Ragana o slávnostné otvorenie.